Volám sa Kelly Patterson a som klinická nutričná edukátorka v spoločnosti Omega Quant. Budem hovoriť o indexe omega-3. Poďme teda rovno začať. Dobre, takže si povieme niečo o indexe omega-3 mastných kyselín a malom prehľade o omega-3 mastných kyselinách, potom čo je index omega-3, niektoré normatívne hodnoty, ako boli tieto normatívne hodnoty vytvorené, a mechanizmus účinku omega-3 v tele a liečba, čo môžeme urobiť, aby sme ovplyvnili hladiny indexu omega-3. Takže krátky prehľad o tom, čo sú omega-3 mastné kyseliny. Omega-3 mastné kyseliny sú polynenasýtené mastné kyseliny, ktorých prvá dvojitá väzba sa nachádza na 3. atóme uhlíka od omega konca molekuly. Tu sú niektoré obrázky omega-3 mastných kyselín. Omega-3 mastné kyseliny sú považované za esenciálne, teda nevyhnutné v našej strave. Omega-3 mastné kyseliny si nemôžeme vyrobiť od základu. Aj keď dokážeme niektoré omega-3 mastné kyseliny premeniť na iné typy omega-3, teda z jednej formy na inú, nedokážeme ich vytvoriť úplne od začiatku. Takže ako viete, sú pre našu stravu nevyhnutné. A v Omega Quant sa zameriavame na 2 omega-3 mastné kyseliny, ktoré pochádzajú predovšetkým z morských živočíchov, teda z tučných rýb, a to sú EPA a DHA. Takže ako som spomínal, existujú v podstate 3 rôzne typy omega-3 mastných kyselín, na ktorých nám záleží, ale tie najdôležitejšie sú práve EPA a DHA. Ďalším typom omega-3, ktorý je pre ľudí dôležitý, je alfa-linolénová kyselina, ktorá sa nachádza alebo vyrába predovšetkým v rastlinných zdrojoch. Tieto omega-3 sa nachádzajú v lanových semienkach, vlašských orechoch, tekvicových semienkach, repkovom oleji a podobných potravinách. A tieto sú zdravé a dôležité pre zdravie, ale je ich pomerne ľahké zaradiť do stravy a nemajú niektoré táto alfa-linolénová kyselina nemá rovnaký účinok na zdravie, o ktorom budeme hovoriť ako tie ostatné. Takže alfa-linolénová kyselina sú tieto mastné kyseliny s 18 uhlíkovým reťazcom, zatiaľ čo EPA a DHA, o ktorých hovoríme a ktoré meriame pomocou omega-3 indexu, sú mastné kyseliny s 20 a 22 uhlíkovým reťazcom. Áno? My ľudia dokážeme premeniť časť tejto alfa-linolénovej kyseliny na EPA a časť sa dokáže premeniť na DHA a späť, ale je to naozaj neefektívny proces a premieňame len veľmi málo. Takže naozaj primárne potrebujeme prijímať tieto látky zvonka, či už z potravy alebo z doplnkov, aby sme získali dostatočné množstvo. A budeme hovoriť o tom, čo je dostatočné množstvo a o zdrojoch týchto látok v strave trochu neskôr. Takže omega-3 index. Teraz sme si teda vysvetlili, čo sú omega-3 mastné kyseliny. Ešte si trochu viac povieme o zdravotných účinkoch týchto látok a o tom, prečo nám na omega-3 tak veľmi záleží neskôr. Ale čo je to omega-3 index? Omega-3 index je špecifický pre spoločnosť Omega Quant a jedným z výskumníkov, ktorí objavili omega-3 index, je zakladateľ Omega Quant. Toto je teda náš hlavný vlajkový test. Je to jedinečné. Opäť, Omega Quant je jediné miesto, kde si môžete komerčne nechať urobiť omega-3 index. Sme na tento test naozaj hrdí. Je to určite náš najobľúbenejší test. Takže čo to vlastne je? Omega-3 index je meranie počtu percenta mastných kyselín v membránach našich červených krviniek, ktoré sú omega-3, konkrétne EPA a DHA. Takže na tejto fotografii vidíte, ako vyzerajú červené krvinky. Vyzerajú trochu ako malé, takmer frisbee, alebo ako šíšky bez dierky, trochu ako želé šiška takého tvaru. A okolo všetkých buniek, ale konkrétne okolo červených krviniek, je bunková membrána, ktorá je tzv. Fosfolipidová dvojvrstva. Takže tieto malé guľôčky s chvostíkom na konci sú tuky. Sú to tuky. Tá hlavička je tuk a z nej vychádzajú reťazce mastných kyselín. Existuje mnoho rôznych typov mastných kyselín. Každá táto malá guľôčka s reťazcom mastnej kyseliny predstavuje iný typ tuku, dobre? Takže existujú rôzne typy tukov, ktoré tvoria tieto bunkové dvojvrstvy. Určité percento v červených krvinkách každého človeka je tvorené EPA a DHA.
Omega-3 index teda znamená, že sa pozrieme na vaše červené krvinky a na membrány týchto červených krviniek a zistíme, aké percento mastných kyselín v tejto membráne tvoria EPA a DHA. Takže v tomto príklade je v tomto modelovom membránovom systéme 64 mastných kyselín, z ktorých 4 sú EPA a DHA, takže 4 zo 64 je 6,25% a to by bol omega-3 index tejto osoby. Takže sa jednoducho pozeráme na túto bunkovú membránu, na membrány červených krviniek a určujeme percento mastných kyselín, ktoré sú EPA a DHA. A o tomto rozsahu dole budem hovoriť o chvíľu, ale tých 6,25% v tomto príklade by bol omega-3 index. Takže omega-3 index je meradlom množstva EPA a DHA v membránach červených krviniek a je vyjadrený ako celkové, teda percento z celkového množstva mastných kyselín. Prečo teda červené krvinky? Je možné merať EPA a DHA v plazme našej krvi. Prečo by sme to nechceli robiť? Dôvodom je, že plazmatické markery alebo EPA a DHA v plazme nie sú stabilné, dobre? To znamená, že veľmi rýchlo reagujú na zmeny počas dňa, dokonca v priebehu hodiny. Ak zjete jedlo s naozaj vysokým obsahom EPA a DHA, povedzme, že si dáte jedlo s lososom, vaša plazmatická hladina DHA v takom prípade pravdepodobne veľmi rýchlo vyskočí, a to v relatívne krátkom čase po konzumácii tohto jedla, čo znamená, že ak by sme skontrolovali množstvo EPA a DHA v plazme, zistíme váš stav práve v tom okamihu. Je to okamžité v danom momente, aký je váš stav práve teraz. Je to podobné, ako keď kontrolujeme hladinu cukru v krvi nalačno alebo aktuálnu hladinu cukru v krvi v tomto momente v porovnaní s kontrolou niečoho ako hemoglobín A1C, ktorý je ukazovateľom za dlhšie obdobie. Červené krvinky sú stabilnejším markerom a odrážajú dlhšie časové obdobie kvôli životnému cyklu červených krviniek, ktorý je približne 120 alebo 90 až 120 dní, takže 3 až 4 mesiace. Získavame tak o mnoho dlhší pohľad na váš celkový. Je to oveľa reprezentatívnejšie pre váš celkový príjem omega-3 mastných kyselín v porovnaní s tým, čo ste zjedli dnes ráno, dnes popoludní alebo za posledných pár dní, pretože to nám pri hodnotení dlhodobých zdravotných ukazovateľov a zmien v zdraví veľmi nepomôže. Červené krvinky sú teda o mnoho stabilnejšie z dlhodobého hľadiska, zatiaľ čo plazma kolíše podľa vášho aktuálneho príjmu. Samozrejme, vaša plazma, ak všeobecne nejete veľa EPA a DHA, môže byť o niečo stabilnejšia, ale ak niektoré dni niečo zjete a iné dni nie, bude to oveľa variabilnejšie a to nie je to, čo naozaj chceme vidieť. Naozaj chceme mať odraz vášho celkového obrazu stravy a životného štýlu. Takže červené krvinky tiež veľmi, veľmi dobre korelujú s hladinami EPA a DHA v tkanivách. V tejto konkrétnej štúdii boli odobraté krv a orgánové tkanivá. Toto bolo na myšiach, teda výskum a pozorovania boli pôvodne vykonané na laboratórnych myšiach, ale to isté platí aj pre ľudí. V prípade plazmy, teda tekutej zložky krvi, nevidíme túto koreláciu medzi jednotlivými tkanivami a plazmatickými markermi, ktoré by mohli naznačovať stav alebo zmeny v týchto tkanivách. Zatiaľ čo pri červených krvinkách tá korelácia existuje. Takže vieme, že ak majú membrány vašich červených krviniek primerané alebo optimálne množstvo EPA a DHA, to isté platí aj pre vaše tkanivá, kde sa môžu prejaviť zdravotné účinky naozaj priaznivo, najmä v kardiovaskulárnom tkanive, plúcnom tkanive a tiež vo svalovom tkanive. A potom si o chvíľu povieme trochu viac o tom, aké sú tieto účinky. Existuje však vysoká korelácia medzi hladinami EPA a DHA v červených krvinkách a hladinami v tkanivách, orgánoch krvi a tkanivách. Aké sú teda ideálne hodnoty? Tento graf sme videli na predchádzajúcom slajde, kde bolo vysvetlené, čo je omega-3 index. Takže hovoríme o typických versus žiaducich hodnotách. Boli tu, takže teraz rýchlo preskočím na ďalší slajd a potom sa vrátim späť. Takže typické versus žiaduce hodnoty. Toto je akési zhrnutie
zhromaždenie viacerých epidemiologických štúdií, ktoré porovnávajú omega-3 index konkrétne s kardiovaskulárnymi a dĺžkou života, teda so znížením úmrtnosti na kardiovaskulárne ochorenia, znížením výskytu kardiovaskulárnych príhod, ako sú napríklad infarkty, mozgové príhody a podobne, úmrtia na kardiovaskulárne príhody a celkovo s dlhovekosťou, ako dlho ľudia žijú. A to, čo sme zistili po zohľadnení priemerov, kde je výskyt týchto udalostí oveľa nižší a po zohľadnení aj iných životných návykov, je, že žiaduce rozmedzie pre omega-3 index je niekde medzi 8 až 12%. To je to, kde by sme chceli byť, dobre? Toto nižšie rozmedzie, keď sa vrátim na predchádzajúci slajd, budeme hovoriť o tom, ako to vyzerá a práve tam vidíme skutočne zvýšený výskyt týchto udalostí však. Takže zvýšená pravdepodobnosť kardiovaskulárnych ochorení, kardiovaskulárnych príhod a predčasného úmrtia na kardiovaskulárne príhody, okrem iného. Takže žiaduca úroveň je medzi 8 a 12%, čiže 8 až 12% tukov v membránach červených krviniek by mali byť EPA a DHA. Čo sa stane, ak ste nad 12%? Môže sa stať, že ľudia majú viac ako 12%. Nie je to veľmi bežné, ale naozaj neexistuje žiadne ďalšie riziko, žiadna škoda z toho, že ste nad 12%, ktorú by sme zaznamenali a ktorú by výskum potvrdil. Naozaj sa zdá, že to nepredstavuje žiadne riziko, ale takisto sa nezdá, že by to prinášalo nejaký ďalší úžitok. Takže hoci sa určite môžete snažiť dostať nad 12%, v skutočnosti z toho nemáte žiadny väčší úžitok, ak sa dostanete až tak vysoko. Takže naozaj pre väčšinu ľudí chceme byť medzi 8 a 12%, dobre? Takže sa vrátim späť k tejto snímke s rôznymi krajinami a tu vidíme, ako sa začínajú prejavovať rozdiely medzi krajinami a určitým životným štýlom. Naľavo vidíme amerických vegánov a vojakov. Prečo teda spomíname vegánov? A je to naozaj preto, že neprijímajú žiadne morské zdroje omega-3 mastných kyselín, majú tendenciu, oni a vojaci, a existuje veľa multifaktoriálnych dôvodov, prečo sú hladiny u vojakov oveľa nižšie, zvýšený oxidačný stres z tréningu, zlá strava, kvalita stravy a podobne. Americkí vegáni, teda ľudia žijúci v Spojených štátoch, ktorí sú vegáni, a ľudia v armáde majú tendenciu v priemere vykazovať najnižšie priemerné hodnoty omega-3 indexu, áno? A opäť, je to väčšinou kvôli kvalite stravy, ale u vojakov to môže byť aj ten zvýšený oxidačný stres. Priemer v Kanade a Spojených štátoch je niekde medzi 4 až 6%. Zvyčajne sa pohybuje okolo 4,5 až 5%. To sú naše priemerné hodnoty omega-3 indexu. A keď sa nad tým zamyslíme, dáva to veľký zmysel. Ryby, najmä studenovodné tučné ryby, jednoducho nie sú veľkou súčasťou bežnej americkej stravy. Ak pôjdete do obchodu s potravinami, veľa takýchto druhov potravín je oveľa drahších. Veci ako kuracie mäso, hovädzie alebo bravčové bývajú oveľa lacnejšie. Sú oveľa dostupnejšie ako kvalitný losos, sleď, makrela a podobné druhy rýb. Je to jednoducho ťažšie a naozaj drahé, pokiaľ nežijete v prímorskom meste, kde je rybolov priamo na dosah a tieto veci môžu byť trochu lacnejšie a dostupnejšie. Ale pre veľa ľudí, najmä v strede krajiny, tieto veci nie sú dostupné a jednoducho nie sú kultúrnou súčasťou našej stravy. Stredomorské krajiny, najmä miesta ako Španielsko, majú zvyčajne o niečo vyššiu spotrebu, hoci veľa druhov rýb, ktoré jedia, nie sú tie studenovodné, nie sú to tie tučnejšie ryby, ale jedia veľa morských plodov a preto majú zvyčajne o niečo vyšší príjem ako my. V škandinávskych krajinách sa to pohybuje, viete, niekde medzi 6 a 8%. Tiež jedia oveľa viac rýb ako my a na niektorých miestach konzumujú oveľa viac tučných rýb. Potom sa dostávame k niektorým oblastiam v Ázii, konkrétne k Japonsku. Japonsko má v podstate konzistentne veľmi vysoké hodnoty omega-3 indexu a opäť dáva to úplný zmysel. Ryby jedia počas celého svojho života. Jedia veľa veľmi tučných rýb, tuniaka, makrelu, lososa, sardinky, slede, všetky možné druhy rýb a naozaj veľké množstvo tučných rýb. Je to obrovská súčasť ich kultúrnej stravy a konzumujú ju počas celého svojho životného cyklu. Preto majú vysoké zásoby EPA a DHA.
A práve tam zvykneme vidieť priemery na úrovni 8, 9, niekedy dokonca aj 10% v závislosti od skúmanej populácie. Dobre, takže o tomto sme už hovorili. No a teda prečo práve tieto hraničné hodnoty? Opäť som spomínal, že hlavným dôvodom týchto hraničných hodnôt je naozaj kardiovaskulárne riziko. A ak sa pozrieme na pomer šancí, toto je akási metaanalýza všetkých 20 rokov výskumu, ktorá potvrdzuje tieto pôvodné hraničné hodnoty. Obrovské zníženie rizika nastáva, keď sa dostaneme nad 8% rizika kardiovaskulárnych príhod a úmrtí na kardiovaskulárne príhody. Vidíme teda 35% zníženie rizika, čo je obrovské najmä tu v Spojených štátoch a tiež v iných krajinách po celom svete, kde sa nekonzumuje veľa tučných rýb. Kardiovaskulárne ochorenia sú vysoko na zozname príčin, ktoré nás zabíjajú. Je to hlavná príčina úmrtí mužov aj žien v Spojených štátoch a myslím, že aj v Austrálii. A teda vidíme tieto hodnoty. Ak môžeme ovplyvniť naše riziko úmrtia na tieto typy príhod akýmkoľvek spôsobom, najmä niečím tak významným, ako je toto, len tým, že niečo pridáme do našej stravy. Nemusíme dokonca ani nič iné zo stravy odstraňovať, stačí len pridať viac omega-3 mastných kyselín do nášho jedálnička. Zdá sa, že je to jednoduchý, ľahký a priamočiary spôsob, ako môžeme zlepšiť zdravotné výsledky. Takže opäť, toto je len krátke zhrnutie niektorých výskumov a toto sú všetko štúdie, na ktoré sa môžete pozrieť, ak vás to zaujíma. Štúdie ukazujú, že vyšší index omega-3 v porovnaní s nižším je spojený so zníženým rizikom srdcových ochorení, lepšou kardiorespiračnou kondíciou, menšou pravdepodobnosťou skoršej straty kognitívnych funkcií, nižším výskytom depresie a úzkosti a čo je zaujímavé, aj s nižším výskytom vekom podmienenej makulárnej degenerácie, čo dáva veľký zmysel. DHA je mimoriadne dôležitá pre vývoj a zdravie očí. Je to jeden z dôvodov, prečo sú omega-3 mastné kyseliny také dôležité počas tehotenstva práve kvôli vývoju očí, konkrétne DHA. Preto dáva zmysel, že vekom podmienená makulárna degenerácia by bola ovplyvnená hladinou omega-3. Vyšší index omega-3 je tiež vo viacerých štúdiách spájaný s dlhším životom, teda s dlhovekosťou všeobecne. To sú len dva príklady. Ak vás to zaujíma a chcete si tieto štúdie pozrieť a prečítať si výskum sami, veľmi to odporúčam. Toto sú len niektoré zo zdravotných prínosov omega-3 indexu. Teraz sa trochu pozriem na to, ako to všetko mechanicky funguje. A naozaj jedným z najväčších miest, kde omega-3 mastné kyseliny zohrávajú úlohu, je riadenie zápalu. Proces zápal je často vnímaný ako niečo, čo nechceme, ale na prežitie ho potrebujeme. Zápal je kľúčovou súčasťou nášho imunitného systému a je nevyhnutný na hojenie akýchkoľvek zranení. Takže dobrým príkladom je, keď ochoriete, dostanete vírus alebo niečo podobné a začnete sa cítiť zle, dostanete horúčku. No, horúčka je reakcia vášho imunitného systému, ktorý sa snaží bojovať proti vírusu. Však toto je zápalový proces. Ak si vyvrtnete členok alebo sa udriete do ruky, však. Napríklad narazíte do dverí alebo niečo podobné, však. A keď sa vám urobí modrina, opuchne to a bolí to, to sú vaše zápalové procesy, ktoré robia presne to, čo majú. Izolujú poškodené tkanivo, čistia niektoré z poškodených metabolitov z poranenia a odstraňujú ich preč, aby sa poškodenie nešírilo a tkanivo neodumieralo. Potrebujeme zápal. Zápal je naozaj dobrá vec. A problém nastáva vtedy, keď sa táto akútna zápalová reakcia, ktorú tu vidíte, nevyrieši. Keď sa to nevyrieši, začíname vidieť veci ako chronický zápal, ktorý sa môže prejaviť pri ochoreniach ako kolitída, syndrom dráždivého čreva, artritída, neurologické ochorenia, rakovina, obezita. Takže toto sú ochorenia chronických zápalových procesov. Môžete tiež vidieť poškodenie tkanív alebo orgánov, napríklad poranenia miechy, poškodenie obličiek, poškodenia spôsobené inými ochoreniami, ktoré sú dôsledkom nevyriešených zápalových procesov. A tieto môžu byť spustené rôznymi faktormi. Nemusí to byť nevyhnutne len akútne zranenie alebo ochorenie. Môže to byť aj niečo, čo sa hromadí postupne v priebehu času. Ale keď sa ten zápal nevyrieši, stáva sa z neho chronický zápal a potom sa tkanivo môže začať trvalo poškodzovať. Áno? Omega-3 mastné kyseliny sú súčasťou týchto riešiacich chemických látok, pomáhajú vytvárať SPM, čo sú špecializované prorezolventné mediátory, ktoré pomáhajú znižovať zápal a upokojujú ten chronický zápalový proces.
A omega-3 mastné kyseliny, konkrétne EPA a DHA, sú nevyhnutné pre tvorbu týchto SPM. Toto je teda trochu zložitejší diagram. Zastavte si video, ak sa na to naozaj chcete pozrieť a všetko si prečítať. Naozaj sa chcem najviac zamerať na túto zmenu v tekutosti membrány. Hovoril som o tom, ako sa EPA a DHA začleňujú do bunkovej membrány v červených krvinkách. Sú tiež začleňované do bunkových membrán v našich tkanivách a keď sú naše bunkové membrány tekutejšie, sú menej náchylné na poškodenie. Je to trochu zložitejšie, ale to je súčasť. Chceme mať tekuté, zdravé bunkové membrány a dostatočné množstvo EPA a DHA zabudovaných do týchto membrán je naozaj dôležité. Existuje celý rad ďalších mechanizmov, do ktorých sa nebudem púšťať, aby toto video zostalo krátke. Ale zastavte si video a prečítajte si, ak chcete. A máme aj ďalšie prezentácie na našom YouTube kanáli, ktoré sa tejto téme venujú trochu podrobnejšie. A tieto výhody sa prejavujú v celom tele však. Takže táto tekutosť bunkových membrán a niektoré ďalšie protizápalové účinky sa prejavujú v srdci, v našej pečeni, v našich krvných cievach však. Znižovanie krvného tlaku je naozaj dobrý príklad. Opäť udržiavanie našich krvných ciev pekne mäkkých a nie tuhých. Omega-3 mastné kyseliny s tým môžu pomôcť. Znižujú cievny odpor, čo sa deje vtedy, keď vaše tepny začnú tvrdnúť a zlepšujú pružnosť, teda znamená to, že vaše tepny a žily sa môžu natiahnuť tak, ako potrebujú. Zaujímavým príkladom je tu trombóza. Dochádza teda k zníženiu trombózy, čo znamená, že máte nižšie riziko vzniku krvných zrazenín. Dlhý čas však panoval názor, že užívanie vysokých dávok omega-3 alebo rybieho oleja môže zvýšiť riziko krvácania. Avšak výskumy z posledných rokov ukázali, že užívanie omega-3 mastných kyselín v skutočnosti nezvyšuje riziko krvácania. Takže užívanie rybieho oleja je úplne bezpečné. Samozrejme, poradte sa so svojím lekárom, ak plánujete nejaké zmeny alebo ak máte nejaké základné zdravotné problémy. Je však dôležité poznamenať, že výskumy ukázali, že užívanie omega-3 mastných kyselín v žiadnom prípade nezvyšuje riziko krvácania. V skutočnosti viaceré štúdie preukázali, že po operácii majú pacienti, ktorí užívajú omega-3 mastné kyseliny, rybí olej, v skutočnosti nižšie riziko krvácavých príhod ako tí, ktorí ich neužívajú. Takže tieto zdravotné účinky, tieto protizápalové účinky, zlepšenú tekutosť a pohyblivosť bunkových membrán vidíme v celom tele, čo potom prináša výsledky, ktoré pozorujeme, napríklad zníženie kardiovaskulárneho rizika a podobne. Takže teraz prejdem k tomu, čo môžeme urobiť s našim omega-3 indexom. Ako ho môžeme zvýšiť na tých 8 až 12 %. Toto je príklad toho, ako naozaj chceme zvoliť viacstupňový prístup. Chceme sa na to pozrieť zo všetkých možných uhlov, a o samotnom teste poviem o chvíľu trochu viac. Omega-3 index však. Toto je spôsob, akým štúdia AAA skúmala, ako bol omega-3 index ovplyvnený jednak doplnkom stravy, ale aj konzumáciou tučných rýb niekoľkokrát do týždňa. Ako môžete vidieť dole, ide o počet FU krát za týždeň, kedy niekto jedol tučné ryby a tmavomodrá farba predstavuje ľudí, ktorí zároveň užívali aj doplnok, zatiaľ čo svetlomodrá znamená, že doplnok neužívali. Takže tu dole pri žiadnej konzumácii za týždeň, ak vôbec nejete tučné ryby a neužívate žiadny doplnok, môžete pravdepodobne očakávať, že váš omega-3 index bude niekde okolo 4,3 %. Je to veľmi individuálne, ale ak naozaj nič nejete a neužívate žiadne doplnky, toto by mohla byť vaša hodnota. Však a v tejto štúdii, keď títo jednotlivci užívali doplnok po určitú dobu, bolo to asi 3 mesiace, dokázali svoj omega-3 index výrazne zvýšiť, ale stále sa nedostali na tú hodnotu omega-3 vo výške 8,3 %. S vyššou dávkou a dlhším časom je možné, že by túto úroveň mohli dosiahnuť. Ale potom sa presunieme úplne sem k 3 dávkam týždenne. Takže toto sú ľudia, ktorí jedli ryby 3-krát do týždňa už na začiatku. A potom k tomu ešte pridali doplnok a dokázali sa pomerne ľahko dostať na tú hodnotu 8,3 %. Dobre? Toto vám má len ukázať, že k tomu chceme pristupovať z viacerých uhlov. Takže prvý spôsob a naozaj